Uprostred Sahary leží holý chlap, vokol žiadne stopy, iba plno šiat a jedna krátka zápalka, loditka hádanka. Je ten chlapík mŕtvý? Áno. Zabili ho? Nie! Spáchal samovraždu? Áno! Zastrelil sa? Nie! Smrť nastala pádom? Áno. Z vrtuľníka? Nie! Z rogala? Nie! Z balóna? Áno. Jasný debil? Nie! Uprostred Sahary leží holý chlap, okol žiadne stopy, iba plno šiat a jedna krátka zápalka, loditka hádanka. Bol tam ešte niekto? Áno. Hádali sa? Nie!